som sa dostal k klavíru cez môjho otca. On hrával teda trošku na klavíri a vlastne on ma prihlásil do školy ZUŠ Schneider Trnavského a teraz hrám na 3. rok už na klavíri. Tento rok som bol ako na prvej súťaži v Topolčanoch. Hralo sa mi tam veľmi dobre na to, že to bola prvá súťaž tento rok. Som sa zúčastnil na súťažiach v Topolčanoch, v Trnave a v Sladkovičove. A v Trnave som bol v zlatom pásme a v Sladkovičove v striebornom. Na súťaži som interpretoval Chopina, Nováka a Hradeckého a chcel by som pokračovať v Chopinovi. Keď som počul ďalších rovesníkov hrať, tak ma to motivovalo viacej trénovať a ešte by som sa chcel zúčastniť ďalšie roky tiež na súťažiach. Ja som vnímal konkurenciu, že bola silná a dobrá a že sa musím zlepšiť. Takže ja cvičím 30 minút denne a poradil by som rovesníkom, aby cvičili viac ako ja. Na súťažiach by som nezmenil nič a doporučil by som všetkým, čo chcú, aby sa zúčastnili súťaže. Vlastne doma mám elektrický klavér, ale vždycky sa teším na koncert za krídlo. Vo voľnom čase veľmi rád počúvam klasicizmus a romantizmus. Chcel by som ďalej pokračovať v hudbe väčšinu môjho života. Nie je môjim snom iba dobre hrať, ale mať aj dobrý klavír a rozdávať ďalej radosť.